Dneska si povieme príbeh o tom, ako som s Mixom na vlastné oči videl pád novej alebo nádejnej slovenskej hokejovej hviezdy. Neviem, či ste to v nedávnej minulosti zachytili, tým nedávno myslím posledné 3 roky alebo tak nejak, neviem kedy to presne bolo. Podľa mňa keby to vygooglíte, tak určite nájdete aj presný dátum. Ale vlastne celá táto kauza sa týkala hokejistu Ondreja Molnára, čiže nechcem očierniť jeho meno ani nič, len to hovorím ako kustorku, hej. Takže takto nejak sme to videli my. Všetko to začalo na okresnom kole, povedzme, že okresné kolo, lebo sme tam v podstate boli len moja škola, druhý odbor z mojej školy a ešte jedna škola. A hrali sme florbalový turnaj. Tento florbalový turnaj sme bez problémov vyhrali a bolo nám povedané, že máme ísť na krajské kolo. My sme boli úplne vysrení, však dedinčania sme pomaly ani nevedeli, jak sa hraje takzvaný florbal. No ale tak nás nabali do auta, zobrali nám hokejky, zobrali nám dresy a zobrali nás na krajské mesto. Že do Nitry. V Nitre sme prišli do športovej haly. Športová hala bola obrovská, takú som ešte v živote doslova nevidel. A mali tam celkom pekné tribúny, mali tam že spodné tribúny a potom úplne horné tribúny, tak úplne v rohu. Ja neviem, kto to vymyslel, kto to robil, ale vyzeralo to fakt cool. Bolo nás tam asi 8 tímov po 2 skupiny, čiže boli sme že Ačko a Bčko skupiny. V každej skupine boli 4 tímy. Prvý zápas bol legendárny, a to z toho dôvodu, že hrala Nitra proti nejakému ďalšiemu random mestu, hej, čo ja viem, jak sa volalo, to je jedno, zabilo som. A za Nitru hrali aj slovenskí reprezentanti hokejoví do 18 rokov. Začal sa zápas. My z nášho malého mestečka sme si všetci sadli na to najvyššie miesto, na tú najvyššiu tribúnu, aby sme mali najväčší a najlepší výhľad. Boli sme tak vysoko, že keby tam s nami sedí Drake, tak jeho malý kamarát nedočiahne na zem. Pri zápase sme robili jednu vec, čo nám ide. A to? Trash talking. Ježiš, to sú slovenskí hokejoví reprezentanti, akí slabí boti. Oni mali šiltovku, takže sme vedeli, že sú tu hokejisti. Ja som sedel vedľa Mixa a medzi nami padol takýto rozhovor, lebo vtedy sme dosť často drtili NHL-ko na našom starom Xboxe. A sme hovorili, že hej, Matúš, vieš si predstaviť, teraz má ten kontrol a proste vidíš tam len, že fight. To sme povedali, no len nevedeli sme, čo sa stane o 5 minút. Presne o 5 minút nastal fight. Zrazu z ničoho nič, jeden čávo drgol do jedného hokejistu. A on mu dal bodíček naspäť, čávo prehodil cez mantinel a začal ho naháňať proste, úplne sa na ňo rozbehol. Vyzeralo to, jak keby Tom naháňal Jerryho. Prišiel k nemu a vrazil mu jednu cez papulu. Čau, bol vypnutý úplne na zemi, krvavú hubu mal, kamu všade bola krv, že to bolo jak jatky normálne, jak keby zabíjali prasatá. Keby tú ranu dostal Attila Vek, tak aj jeho by to položilo. Všetci od strachu boli úplne zberavení, až na nás. My sme boli úplne najväčší sedláci a robili sme toto. Boj, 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 boj! Oni sa tam obidvaja pobili. Učitelia úplne zamrznutí, nevedeli, čo mali robiť. Všetci boli úplne zamrznutí a pozerali na to, ako Molnár nakladá jedného chlapca. Preboha, to bol pohľad, na ten pohľad v živote asi nezabudnem. Potom prišla záchranka, policajti, však všetko, jak má byť a začalo vyšetrovanie. Väčšinou my sme to už ďalej neriešili, hej, proste Nitru diskvalifikovali kvôli tomuto. Molnár dostal asi trest, neviem, jak to nakoniec dopadlo, len viem, že už na slovenskom hokeji není. Asi. A bol tam Sikora, čiže sme skoro hrali proti Sikorovi zápas, ktorý je reprezentant slovenský. Podľa mňa, keby sme hrali proti ním, tak ja už tu nie som pravdepodobný, aby som bol ten, čo by ma zabili. Hneď po tomto zápase sme išli hrať my. Dobre, nebudem tu ďalej naťahovať, čiže turnaj skončil nejako takto. Dostali sme na prdel, išli sme domov a keď sme tento príbeh porozprávali rodičom, to nám najprv nechceli veriť. No a potom keď to videli v televízii alebo o tom počuli, tak boli, že čo ti šive toto, ne, to naozaj. Odtedy to hovorím ako celkom zaujímavú storku, že sme sa stali súčasťou pádu reprezentanta Slovenskej republiky. A nie, nedostal som podpis od Sikoru. To by som skôr dostal si cez držku.